Marianko, áno. Skúsiš to? Len teraz rozmýšľam nad tým, že či je v tejto dobe dobre odsúckávať druhý nástroj alebo ten istý nástroj hudobný. Je to také covidoidné. Áno. Ale ja som bol na testoch, som negatívny. Ale ja. On je pozitívny. A ja som bol. Tak čo, dáme to? Môžem vyskúšať tvoje klarinet? No samozrejme. Ja máš tu iný plátek? Budem úcťou. Ó, tak budeš každému hovoriť. Budem úcťou. To je dobre, budem úcťou. Saxofónu bude úcťou. Marianko, a keby si dal toto isté, len o pol tóna celé nižšie a odzadu. A to by bolo také, že... A rýchlejšie, prosím ťa, aby sme to ešte potrebovali. To je tvoj klarinet, toto? Áno, domáci. Áno. Dobrý váš. No, predtým, ako Marian začne hrať, naozaj treba povedať, že Dominik tu mal druhý plátok, to znamená, že sme to vymenili, takže čisté, nekovidové. Takto, Marian si kvôli dnešnému performancu pestoval tak imič trošku takého indického... jogína. Ja poprosím, prinieste kobru. Ježiši, len to nie. Sadnúť, aby si videl, ja že si aduje to, keď sleduješ koncert niekoho, kto nevie dobre hrať na klarinet. Čo hovorí? Očkaj, už to ide. Ale nie. Zatleskajte mu chlapcovi, nech má z toho dobrý pocit a som trošku. Ďakujem pekne. Tak táto kartofónia ti vyšla. Ale to treba vedieť, takto zle hrať. Samozrejme. Ja som sa učil dlhé roky. Toto by sa v orchestri symfonickom stratilo. Ťažko, ťažko. Ja myslím, že určite áno. Ale no počul tak. Počul si, ako v ktorom. Teraz si urazil všetkých symfonikov. Táto pieseň mala znázorňovať moju obrovskú túžbu a vôľu chcieť hrať na klarinet, ale hral som niekedy dávno, keď som bol mladší na saxofón. Ale úplne inak to vyzeralo, ten nástroj, hej? Hej. Taký rozdiel, a keďže ja mám rád nástroje, ktoré sú z kovu, preto sa ospravedlňujem za tento slabší výstup. Ale na playback by si mohol ísť. Ale dobre, ako ja by prstoklad bol dobrý. Prstoklad bol dobrý, však máš. Prstoklad bol dobrý, na playback by mohol ísť. Skladba s názvom Preplachtite trubky. Pozdravujem pivárov. Fúknuť si môže ktokoľvek, kedykoľvek. Dominik Sedlák to robí profesionálne a verím, že aj v budúcnosti v špičkových telesách. Pozdravuj doma, pozdravuj všetkých aj v Brne a nech sa ti darí. Ďakujem, že si mi podobne.